Čakal som na ňu asi, neviem, možno od začiatku sezóny, takže došla až na play-off, no hádam v tom niečo bude. Brankárskej opore Slovana ju včera do Rigi priniesli brat s otcom. Robili ju Švéd David Gunnarsson, ktorý je podľa Janusa najlepší na svete v maľovaní masiek. Povedal som mu, že nech tam dá nejakého orla, vlastne ten znak Slovana, a na druhú stranu spravil tiež takého živého orla, no a vzadu slovenský znak a sír, ktoré on veľmi, veľmi dlho. Dva dni bude Janus skúšať novú masku na tréningoch a v stredu by v nej chcel proti Dynamu Moskva nastúpiť. Je to taký symbol, aký mám vlastne teraz. Dúfam, že sadne v pohode na hlavu a bude to tá správna maska, na ktorú som čakal celú sezónu. Uvidíme, či premiéra vyjde. Bodaj by vyšla, aby play-off nás dotiahla čo najďalej.